Čau. Ahoj, ako bolo? Poriadne ma tam vyfúkalo, ale dal som o 2 km viac ako obyčajne. Zvláštne. Takto po behu nevonieš. Čo? No poznám to. Neviem, no srdíš ako... Po sexe. Janka, bol som behať. Áno? A behal si takto? Alebo takto? Myslím, že by si nejaká baba dala povedať, keď vyzerám takto. A je 21.22. A čo má byť? No väčšinou prichádzaš domov 21.15. Teraz si ma odalila. Za tých 7 minút som sa stihol vyspať so 4 babami. Zabudol si na tú štvrtú. Aha, prepáč. Pri mne sa tam niečo nenájde? Áno, ale iba raz. Vieš, lebo chlap v mojom veku zvládne maximálne 5 krát za 15 minút. Ty ale aj tu voniaš inak. Čas vypršal. Robila si toho lososa?